Srbsko, Vojvodina. Jazdiť po vytýčených cestách je skľúčujúce. Choďte po ceste číslo 63, zaplaťte mýto, zastaňte len tam, kde je dovolené a neprekročte povolenú rýchlosť. Za zvodidlami to ale funguje inak. Žiadne cesty, žiadne pravidlá, žiadne obmedzenie. Sloboda. V závodoch za zvodidlami sa nevyhráva pretnutím cieľovej pásky. Tu je víťaz ten, kto odmieta prehrať. Thinking, gazing out my window, I see it all in front of me. Laying heavy on my pillow, you and I together is what I see. When we're spending time together, I think back to everything I've done. Now that I am here forever, the weight on me feels like a ton. We'll be right back.
je riblja čorba ktorá sa varí tu u nás, do Vojvodine. Má dosť cibuli, černej, má rybu, nepovedám ktorú, má papriku, horúcu aj slabšiu, sol, vodu. Aj to je to. Aj to sa varí 35 minút a potom sa ide do krčme. Jedna, skač! Bravo!
Ide dobre, to normálne. A to nie je až také hlboké. Už je poď sem! Thank you.
poďakovať za to, že ste to zase takto zvládli, za to, že ste boli disciplinovaní, za to, že naozaj všetko fungovalo ako malo, až na človeka, ktorý stratil prsty, ale ten tu není, takže môžeme povedať, že to, čo sme tu, máme úspešno 100%, no a všetci sme zdraví. Spotles z Okimu z Ivanov za prípravu trás. Postup
Osobně by som volal posádky, takže poprosil by som posádku na čele s Vladimírom Hliničanom, nech príde si. Vládko, pojď, to je matador akcie. Ďalej by som poprosil nejakého duchovného guru celej tejto akcie, Saša Botošky. Teraz by som poprosil reklamu na pohodu, Tomáš Girsek. Jožko Kováč so svojím parťákom. Ďalšia posádka, Tomi Sima a Františka. Janko Málik s Majkou. Peťo Krošovák s Vevou. Teraz by som poprosil Štefana Dansta. Štefana by som povedal, obsadil tú najhodnotnejšiu priečku, takzvanú Potato Place, štvrté miesto. Tak týmto dvom posádkam by som chcel udeliť kusy cenu Navigation Radio, lebo je to hlavné, čo si myslíme, že na tejto akcii je. Prvá je to posádka Vladislav Bouška so svojou pani mámou. Ďalšiu posádku, ktorej by som chcel venovať potlesk a hlavne veľký rast oproti minulého roku a profesionalitu, Ernest Šíba so svojím spolujazdcom. Ešte prišiel v tej hlavnej trojici posádky, ktoré všetky fotopointy, všetky checkpointy, časy jak ďábel. Na treťom mieste Ramiz Hodžiš. Druhé miesto a veľký potlesk, hlavne po dnešnej rýchloske, Peťo Varga so svojím spolupracovníkom. A teraz asi najväčší potlesk by som chcel venovať Igorovi, ktorý naozaj niečo dodať proste. Takže Igor Ubersák, to svojím spolubojovníkom.